keďže vo viacerých zariadeniach aj na Slovensku sa vyskytol nejaký problém ohľadom tejto pandémie a tohto koronavírusu, tak sme reagovali na ponuku súkromných firiem, ktoré vlastne dali k dispozícii 10 000 testov pre zamestnancov zariadení sociálnych služieb. Prihlásili sme sa na túto ponuku a ďakujeme veľmi pekne, že nám to bolo vyhovené. Nie sú to žiadne rýchlotesty, sú to klasické testy na koronavírus. Výsledky by sme sa mali dozvedieť tak o 48 hodín. Rozhodli sme sa, že budeme testovať hlavne zamestnancov, pretože tí sú najviac ohrození a môžu ohroziť našich klientov, pretože zamestnanci chodia vonku a dnu a naši klienti vlastne sú neustále v zariadení. Dnešný deň realizujeme testovanie zamestnancov zariadenia pre seniorov na vírus COVID-19. Je veľmi dobré, že takéto testovanie sa podarilo zorganizovať. Vďaka patrí firme, ktorá to realizuje, a zastupujúcej pani riaditeľke, ktorá zabezpečila toto testovanie, pretože nechceme nič podceniť. Naše zariadenie je pomerne veľké zariadenie. Je tu viac ako 100 seniorov. Mnohí z nich sú v vážnom zdravotnom stave a nechceme nič podceniť. Už v minulosti boli prijaté viaceré opatrenia. Všetci zamestnanci zodpovedne pristupujú k prevencii voči tejto chorobe. Aj dnes prišli, aj tí, ktorí nie sú priamo v zamestnaní, ale prišli na toto testovanie. Verím, že je to veľmi dobrý preventívny krok a ak sa bude dať, budeme ho využívať aj do budúcna. Od začiatku tejto pandémie sme už prijali opatrenia, ako je zákaz návštev, zákaz vychádzok, zákaz prijímania tovaru od rodinných príslušníkov. Klienti sa môžu prechádzať v areáli zariadenia v našej záhrade, takže takýmto spôsobom sme im vytvorili to prostredie, aby aj oni mohli trošku vyznať čerstvý vzduch.